40. štartujúcou v tejto súťaži je Natália Vikejová a Vanda Aldanku Vstupava. Po nich sa pripraví William Naštický, Sabrina, Majval, Gregorová, Flaková, Koláriková, Matúšová. V predstavke medzi súťažami číslo 2 a 3 sa uskutoční špeciálna súťaž, ktorou bude skok po vlastných. Cena pre víťaza je 100 eur, ale môže sa aj navyšovať. Kto by mal záujem sa do tejto súťaže prihlásiť, môže tak učiniť v kancelárii pretekov. Zima to bola, keď som si problém potom chcel ale už sme sa ti vybrali na polpás. To boli riadne oblečení. Išli sme od Štúpskeho lesa v podstate od Hodovky na ti vodopáčko. Vodopáčko. To tam bolo. Tak to bolo nedreškávanie, až sme sa dostali niekde do nejakých takých